Milí rodičia, vážená rodina a drahí kamaráti. Veľmi pekne vám ďakujeme, že sme sa takýto pekný deň tu mohli stretnúť a že sme mohli osláviť naše manželstvo. A takisto by som chcel pripomenúť, že svadba je oslava lásky. Preto ďakujem všetkým našim rodičom, lebo bez ich lásky by tu nikto z nás nebol. Ďakujem. Stanka, Ľuboš, chcem vám zaželať hlavne veľa zdravia, lebo je vzácne. Veľa šťastia, lebo je krásne. Veľa lásky, lebo je jej málo. A všetkého hojnosti, aby žiť za to stálo. Sa vydávate na cestu, ktorá, ak ju správne uchopíte, môže byť nádherná. Najkrajšia, ako si len viete predstaviť. O moc krajšia, ako všetky tie nádherné vzťahy, o ktorých nám hovorí krásna literatúra, alebo umenie, alebo sochárstvo. Váš príbeh môže byť ešte krajší a ešte silnejší. Záleží na tom, ako hlboko vstúpite do tohto príbehu lásky a ako veľmi otvoríte svoje srdce pre jeho lásku, aby vás mohlo ňou naplňať, denne sýtiť a živiť, aby je bolo dosť pre druhého, pre ostatných, aj pre vás samotných. Amen.